Krásny deň všetkým z ProSite, som Lucia Hlaváčková a budem vás sprevádzať akciou ProSiteCon 2025. Zatiaľ vás pozdravujem z domu, ale veľmi sa už na vás teším naživo, a to 21. augusta v hoteli Damian v Jasnej. Štartujeme o 9. hodine ráno registráciou na hotelovej recepcii a potom nás už čaká veľmi pestrý program, pretože do obedie bude patriť konferenciám, ktoré sa budú odohrávať na dvoch stageoch. A po vynikajúcich rečníkoch z ProSite privítame aj špeciálneho hostia, ktorým je Ivan Mikloš. Budeme sa zhovárať o ekonomike a o podnikaní na Slovensku a odnesiete si aj veľké množstvo zážitkov, pretože je pripravených veľa aktivít, lomeno interaktivít. Môžete si napríklad dať urobiť test osobnosti, to vyskúšam aj ja, ak bude priestor a naberiem odvahu. Pripravený je aj fotobox, môžete si zahrať hry spojené s virtuálnou realitou, dať si šišu, zahrať si bowling, mnoho iného, a my vám budeme všetky ostatné informácie dávkovať postupne. Neostáva nič iné, iba si možno prečítať nejakú knihu, dať si ešte zo pár káv a vidíme sa 21. Teším sa na vás.